Ahojte, ja vás tu vítam. Dobrý večer. Ahoj. Tak prvý úspech máme za sebou. Ja som hypochonder. Druhá ruka ti nejak plantá, nie? No tá je menej zlomená. Teraz je dôležité, koľko šimpanzov máte v publiku. Bavte sa s populárnymi hostiami Mariána Miezgu v obľúbenej show RTVS Záhady tela. V sobotu o 20:30 na Jednotke.